Juraj Tutura versus Jozef Talapous, Bigfoot versus Prodigy. Obrovská energia ide z obidvoch borcov, takže prichystajte zápalky do očí, lebo ak by ste žmurkli, mohlo by vám tu niečo uniknúť. No a ako prvého si medailónom predstavíme Jozefa Talapousa. Jmenuji se Jozef Talapous, plagátor z České Budějovice a tajským boxu se věnuji zhruba 10 let. Pepa Talapous je úžasný typ bojovníka. Pokud se dostane do svého flow, tak dokáže porazit i ty největší hvězdy celosvětové scény. Pepa není typ fightera, který o sobě musí hodně mluvit. Je to kluk, který přijde do ringu, udělá svoji práci a jde domů. Chtěl bych tímto pozdravit všechny svý kamarády, kteří na mě rádi sází, a jestli chcete vyhrát prachy, tak si vsaďte na Dogsbet. Očekávám nesmírně tvrdý zápas, kde budou lítat vzduchem lokty, kolena. Pepa bude odcházet jako vítěz a my budeme slavit, povezeme do Českých Budějovic vítězství. Soupeřovi bych rád popřál hodně štěstí. Ať se stane, co se má stát. Do modrého rohu nastupuje chalan, ktorého vzorom je Nate Diaz. A Jozef Talapous sa prezentuje oveľa radšej údermi ako slovami. Sám si mi spomínal, že je to taký typ introverta a to teraz môžeme vidieť. Presne tak. Ako vieme, ako to môžeme vidieť, Jozef Talapous, aka Prodigy, je chalan, ktorý absolútne nemá rád rozprávanie na kameru, kadejaké natáčanie a tak ďalej. Bol s ním trošku roboty. Avšak jeho zápasy hovoria úplne niečo iné. Presne tak, hovoria za ňou zápasové skúsenosti. V 25 rokoch má na konte 25 výhier v 37 zápasoch. Vyhral napríklad aj hlavný zápas večera, IAF Street Fighter. A keď som pozeral, ako skončil ten zápas, tak on ani po tej výhre neprejavil žiadnu emóciu. Dávku zápasov má aj v rámci MMA. 6 výhier, 2 prehry. Baví ho rozhodne aj zem, dnes sa ale predstaví v malých rukaviciach a predstaví sa proti veľmi šikovnému Jurajovi Tuturovi. Ondro, ideme naozaj do finále, posledné 3 zápasy. Hej, no samozrejme, ja ešte okomentujem tento zápas a potom si odskočím do ringu podpořiť Jakuba Klaudu. To mi je jasné. Při jeho prvním startu za Stable Gym v dnešním dôležitém zápase a pak ešte zaběhnu a okomentujeme hřeb dnešního večera. Jan Pajtaš versus Radek Roušal. Tady čekal bych spíš, že Pepa Talapous bude nastupovat na Prodigy, když má tuhle přezdívku. Nějaký pecky od nich by se na to dobrý našli, já jsem na ně párkrát taky nastupoval. Jinak Pepu znám, je to kvalitní borec a fandím v tohle případě jako správný Čech, samozřejmě. Pepa Talapous nastúpený v ringu, no a čaká na svojho supera, ktorým bude chalan, ktorý sa predstavil aj na DFN 4, a to Juraj Tutura. Čaute, volám sa Juraj Tutura, trénujem Hanuman Gym Lehovec pod vedením Lukáša Rusa a tajskému boxu sa venujem už 10 rokov. Takže k Jurovej príprave asi toľko, že prebieha na najvyššej úrovni a bude 100% pripravený. K taktike asi toľko, že my do ringu nejak taktizovať nechodíme a ideme predvesť tvrdý, rýchly, kvalitný zápas a to bude naša taktika. Myslím, že zápas ukončím buď high kickom, alebo lakťom, v druhom alebo v treťom kole. Môžete si na nás sadiť na Dogsbet a ja si verím, môžeme spolu vyhrať nejaké peniaze. Juraj Bigfoot Tutura. Asi ako prvé spomeniem to, čo povedal Vlado Piperek o ňom vo vašom podcaste Clinch s Bolom. Najlepšia 77 po Vladovi Moravčíkovi. No a získať takýto prívlastok, tak to akože nedostane hocikto.
Určite nie a ja osobne si myslím, že toto je zápas priateľa, ktorý má právoplatné miesto ako posledné finálové, by som povedal, trojkolo troch zápasov, ktoré nás ešte teraz čakajú. Trojnásobný juniorský majster K1 v poslednom vydaní DFN 4 sa stretol s Kňažekom, čo bol zápas dvoch chalanov, ktorí prehrávajú naozaj veľmi málo. Juraj Tutura aj do tohto zápasu nastupuje s bilanciou 24 zápasov, 22 výhier. To je pekná bilance. No a treba tiež povedať, že začína sa nám zápas, ktorý je prvým zápasom vo váhovej divízii DFN do 77 kg. To hovorí o tom, že organizácia DFN už chce tvoriť svoje váhové divízie a už volá zápasníkov aj podľa ich skóre, ktoré budú mať z týchto turnajov v rámci Dracula Fight Night. Tutura a Talafos. Myslím si, že toto môže byť naozaj veľmi atraktívny zápas, veľmi aktívny v podaní oboch borcov. Takto si ich môžeme porovnať o 3 roky starší Jozef Talafous, aj o 6 cm vyšší vo váhovej kategórii do 77 kg. No ale skúsenostne sú na tom podobné akurát, ako som spomínal, Jozef Talafous má aj do skúsenosti z MMA, kde už zaknihoval aj 6 výhier. Teraz to bude ale pod plnými thajskými pravidlami a my sa na to tešíme. Dámy a páni, toto je 8. zápas dnešného večera a my sa pomaly blížime do finálovej rovinky. Toto je zápas, na ktorý sme sa všetci tešili a práve teraz na Dracula Fight Night 5 bude nasledovať. Muay Thai do 77 kg, 3x3 minúty v malých MMA rukaviciach. Dvaja borci, ktorých všetci veľmi dobre poznáme, pretože majú naozaj neskutočné skóre. Začneme najprv modrým rohom. 25 rokov, 186 cm. 37 zápasov, z toho 25 výhier, z toho 5 KO, len 10 porážok a 2 remízy. Za Gladiators Gym České Budějovice pod vedením trenéra Michala Nováka, Josef Prodigy Talafous! Červený roh, 22 rokov, 180 cm. 24 zápasov, z toho 22 výhier, z toho 6 KO, len 2 prehry. Za Hanuman Gym Hlohovec, pod vedením trenéra Lukáša Rusa, Juraj Bigfoot Tutura! Vašim rozhodcom v ringu je Slavo Dendis. Chalani, 3x3 minúty, pravidlá tajského boxu poznáte. Pekný zápas prajem. No, poďme na to. Tu naozaj... On by chtiel som dať ešte ten Mongón taký. Tu naozaj ťažko hľadať nejakého favorita, skúsenostne podobné. Takže tu nám zostáva naozaj už len sledovať dnešný duel, to, kto prišiel na neho, ako pripravený, a to nie len fyzicky, ale najmä mentálne. Pekne vrácaný low kick. Dva séria low kickov, ktorí si vymenili Tutura s Talafousom. Tým sa to rozjelo v pekném tempu už od začátku. No, ale kedykoľvek sa pozriete do tváre Talafousa, tak nulová emócia. KO backfist podaní Juraja Tuturu a ten je známy tým, že veľakrát v tom prvom kole skúša tak tady byla pekná akcia zase z druhej strany.
No presne to som chcel aj naznačiť, že často kope a to si uvedomil aj Talafous. Aj. A využíva to opäť. Hej. Aj toto sa počíta. Pekný to len otala fúse teď. Neměl čekat tak dlouho a měl tam dá hned druhý. Takže tady trošku začal chytat ty kopy. Už po několikrát jsme to mohli vidět. Vlastně vy můžete počuť Lakte Juraj. Uj, opa. Pěkný hod. Tak tam to svišťalo. Neviem, či ste to videli tak dobre ako ja, keď som sa teraz na to zadíval. Veľmi tvrdá rada Talafousa na pravdu ráku Turu. To je ťažký otřesení. A tuto aj strácame stabilitu. A tak to zachránil Gong teda. Gong sme síce počuli, ale ešte sa ide bojovať. Ne, ja mám pocit, ale že Bigfoot absolútne nevie, čo sa deje a nevie ani, kde sa nachádza. Keď ešte otřesenej, tak když sa řekne saved by bell anglicky, tak to je, že zachránil proste Gong. A toto je úplný krásny príklad tohto. Tak keď som sa Tuturovi pozrel do očí potom, ako to dostal na tú bradu, tak v tom momente to bol totálne nepríčetný pohľad a to je pre toho zápasníka asi... Je to hodne ťažká situácia, navíc sa mu podlomili hodne nohy. Uvidíme, jak dlouho, jak se z toho dokáže za tu minutu dostat a Pepa Talafous by neměl na nic čekat a měl by ho začít od první vteřin druhého kola tvrdě solit a otravovat. To byla nádherná zadná, to byla ukážková zadná. Tak ukažte. A jdeme na to znovu. Kutura vydýchaný, no určite otrasený a Talafous si to uvedomuje. Tohle stávání mu samozrejme nejaké nepomôže. Aj pou. Áno, dali si rešpekt. Dali si rešpekt. Aj, ohromným spôsobem. Tak ale tej krvi je tam viacej ako to. Zápas dneska, to se tady zblázníme. Tohle jasný ošetření Katmenem. Tak tohle nebylo počítání. Talafous ukazuje, že je pripravený na boj, ale no, ta tržná rana je naozaj obrovská. Tej krvi je tam viacej ako dosť. Tomu možná ani nedojde, protože ten kat je opravdu hodně velký. Za co minus bod, tyvo, to je úplně nesmyslný rozhodnutí rozhodčího, to se na mě nezlobte. Zakrvavený Juraj Tutura v zápase s Josefom Talafousom. Opäť Talafous dostal do bradu. To bol lakeť veľký blízky, ktorý inkasoval práve Prodigy. Tak to je ale zápas teda. Tutura to počúval, že má ísť do tých lakťov a ide do nich stále. Jde do nich dobře, to všechna čest. Bacha, zuby na zemi. Tutura ale ztráca naozaj velké množstvo krvi. To mělo trošku moc snad umejt, trošku ten chránit. To je díra teda. Pohľad zabijaka. Juraj Tutura momentálně mi připomíná film Statočné srdce. Teď nám došlo k dalšímu kontaktu hlavama. Minúta 20 sekúnd do konca druhého kola. Krásny pušky, ojoj. Pepa Talafous ale teďkom přestal dělat. Aktivita se přesouvá zase na stranu slovenského borce. Tutura to už chce ukončit.
Do každého úderu ide na plná. A znova, znova trafil bradu. Talafouz je na kolena. Tak v tomto zápase, priateľe, určite nežmurkajte. Avizoval som to už na začiatku pred zápasom a mal som... Toto sú aké výmeny. Talafouz je v problémech. Hej, krásna technika. Tak tá tržná rana mala úplne opačný efekt. Probudila mne zvíře. Talafouz zbytečne sklání hlavu moc dolu. Hej, teď tam dostal spoustu úderu. Talafouz sa mece nevidie, nevyzerá, že by... Klobouk dolu tak teda před Tuturou. Krásny výkon. Ako bolo trasený Tutura, tak teraz je aj tá ročka. Ježišmarja, co se tady bude, to se dneska ešte stane. Dámy a páni, toto je najtvrdší, najkrvavejší zápas dnešného večera. Mne prišlo, že tyhle ty dva borci si dneska dali letvej zápas, mezi sa napadali údery hlavama. Tak toto druhé kolo môže ísť, hádam, aj celé do highlightov Dracula Fight Night 5. To čo bolo toto druhé kolo? Krve tam na to je dosť. Každopádne... Nechci kritizovat, ale ze strany rozhodčího tady bylo pár nepřesných, mylných rozhodnutí. Mělo dojít k ošetření katmenem Tutury už na začátku, pak tam bylo počítání Talafouse, který se podle mě nezakládalo na reálném základu, a pak ještě jedno počítání, kde Talafous asi měl být počítaný a to už ho pak nepočítal, takže... No, tu přišlo k té tržné raně Tuturu a tam si možno Talafous povedal, že už bude mít navrch. Tá tržná rana ale urobila úplný opak a Tutura išiel do hlavy a nehlava. Bude dál se ešte väčší vervou, takže to je opravdu nádhera. Práve si myslím, že Bigfoota to len naštartovala, tá krv ako keby ho istým spôsobom nabudila a povedala si, OK, tak už som otvorený, už môžem len vyhrať. No, už to má aj ošetrený, takže teď by to mal vydržiť, by to mal aspoň týc. Do každej jednej rany išiel už potom Juraj Tutura naplno a pokračujeme v tom znova. Ani minútová pauza medzi kolami. Hej. Tak Talafouz je v problémech teď. Vôbec neví, co sa s ním deje. Tutura pokračuje v tom, čo začal v druhom kole. Neskutočný tlak a Talafouz už niekoľkokrát otrasený. Bigfoot ho ráňa všade po ringu a snaží sa ho dostať na krátky dištanc. Hej, a Talafouz je otrasený. Ale tohle je otevřené a tohle mělo byť počítání. Jako... Talafouz je neskutočne otvorený na nose. Obaja v krvi. Tutura už ošetrený a Talafouz znovu tržnou ranou. To je loktovanice teda opravdu. Hej! Krásný techniky oba dva borci teda předvádějí, to se musí nechat. Lokty tam padají ze všech úhlů. Nejsou ani vidět kolikrát. A potom, že thajský box je menej atraktívny ako MMA. Pozrite sa na tento zápas. Tak to si nikto nemyslí. Pozrite sa na to. Tuto vetu už nechcem počuť. Odles. Dej si facáka okamžite. Toto je niečo, na čo sa ľudia chcú pozerať. Tak nechci nic naznačovať, ale tohle zavání výkonem večera. No, škoda, no, že na ktorú stranu. Škoda, ze strany Tutury. Ze strany Tutury. Že pol na pol. Môže ho dostať len jeden. No ja to vidím pro Tuturu z mýho hlediska. Ešte minútka. Zdá sa mi, že Prodigy je otvorený aj na ústach nejako, na hornej pere sa mi zdá, ale nevieme, či to je krv práve z nosa, alebo nejaká nová rana. Priatelia, posledných 50 sekúnd tretieho kola. A otočka krásna ešte. Teraz už ideme skutočne do finále. Posledných 40 sekúnd nám zostáva v zápase, v ktorom sme už mali naozaj všetko. Borci idú do toho z posledných síl, posledných 15 sekúnd.
presné, tvrdé rany. Tutura sa vyhol a ešte ide, išiel aj na ten spodok. Tutura opravdu inteligentní spôsob boje, střídá tie pásma, o čom som sa bavil predtým a ďalá to moc dobře. Pes krásne trefuje, presnej. A v tejto chvíli je koniec, dámy a páni, čo paráda, sme tu videli v ministriok pán. Obrovský potlesk si zaslúžia obaja borci, Juraj Tutura, Jozef Talafous. Wow! Dobre, akože čakali sme dobrý zápas. Čakali sme aktivitu od oboch borcov, ale toto nečakal nikto. Dámy a páni, toto bol 8. zápas dnešného večera. A poprosím vás, ministri, pán, jeden obrovský bordel, jeden obrovský potles pre obou borcov. Toto bolo niečo neskutočné. Ja si osobne myslím, že jeden z nich aspiruje na výkon večera. Poďme vyhláseniu výsledkov tohto zápasu. Chvíľku poprosím o strpenie. Potrebujeme... Dámy a páni, toto bol zápas, na ktorý sme sa všetci tešili a myslím, že sme ho aj dostali. Poznáme víťaza tohto duelu. Je ním roh. Červený! 3-0 na body! Víťazí Juraj Bigfoot Tutura! Juraj, poprosím ťa o krátky rozhovor. Gratulujem. Prepač, čo všetko máš zlomené? Asi iba zápestie, si myslím. Neskutočný kat na hlave. Vidím pravdepodobne momentálne teraz svoj mozog. Pamätáš si tú ranu? Laket to bol. Zuby si kľudne vyber. Prepač, laket to bol. Laket. Tak áno. Otvoril ťa. V istom momente sme pozerali ešte aj z povolených záberov, si to potom vieme pozrieť. Chvíľku si vyzeral, že ty absolútne nevieš, kde si a čo sa momentálne deje práve tu v rohu. A rozprávali sme sa práve o tom, že mali sme taký pocit, že ťa trošku zachránil ten gong. A neviem, no. Moc to teraz nepamätám. Veľký potles, dámy a páni, víťaz tohto duelu, Juraj Bigfoot Tutura. Dobre, priatelia, nejdeme to naťahovať, nakoľko vidím, že Prodigy naozaj potrebuje všetko zašiť, takže my budeme pokračovať v našom galavečeri ďalej ďalším skvelým zápasom.